Geneza je vlastne o tom, že ten podnik sa prvotne volal, že Buddha Bar. Takže sme sa tak vlastne zhodli, že by sme mohli tak repasovať tie staré motívy z nejakých kláštorov tibetských a vlastne vychádzať z tej farebnosti, ktorú oni majú, takú pomerne akože silnú. Tak som vymyslel takéto pozadie a tým opakovaním som vytvoril nejakú štruktúru. No a teraz tam vlastne budem umiestňovať také tie motívy, ktoré sa často teda akože zobrazovali či v buddhistickom alebo v nejakom hinduistickom učení. Takže postupne, ak budem pokračovať, tak vlastne budem tu umiestňovať tie rôzne motívy, ktoré ale budem teda ponímať tým takým tým modernejším spôsobom alebo takým európskejším, čo teda bližší každému, čiže nebudem sa držať tých starých vizuálov, ale vyslovene si ich budem tak meniť a prispôsobovať aj tomuto priestoru. Pozeral také nejaké staré tibetské malby a tam boli také v podstate také nejaké na tých pozadiach ornamenty, ktoré mali vystihovať nejakú kvetinu. A veľmi častý motív sú aj také lotosové kvety pri tejto východnej filozofii. Tak ja som si vlastne vytvoril taký nejaký kvet. Chcem, aby to tak metamorfovalo aj tá stena. Že to nemá nejaký rytmus, ale pravidelný, ale má, ale farebne je úplne divoký. No ja chcem akože vlastne dať taký nejaký svoj odkaz, nejaké obrazy som už namaloval. A je to taký môj prístup k tomu celému, že je to v podstate taká meditácia, tá stena. Že teda už len tým, že som vypracoval tie pozadia, tak som robil vlastne mesiac, každý deň to isté. A pritom som sa v podstate snažil na nič nemyslieť, ale to chcel. Myslím, že sa celkom podarilo.